Dobrý deň prajem všetkým. Milí páni, dovolte mi, aby som vás privítal pri začiatku nášho 9. zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré som zvolal na dnešný deň z dôvodu, že je nevyhnutné prijať všeobecné záväzné nariadenie a s tým vyplývajúce ďalšie veci súvisiace so životom našej obci. Dovolím si konštatovať, že je prítomných z 9 poslancov a konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Prešiel by som hneď pružne k programu a jeho otvoreniu. Takže program a materiály ste dostali v zákonom stanovenej lehote v elektronickej podobe. Takisto aj pozvánky boli vyvesené na úradnej tabuli a na webovom sídle obce, ako si to zákon vyžaduje. Prvým bodom dnešného rokovania, alebo respektíve je schválenie programu, čo je obligatórnym bodom a určenie overovateľov dnešnej zápisnice. Dovolím si z toho dôvodu predložiť návrh na uznesenie číslo 170. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 a schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva a berie na vedomie určenie overovateľov zápisnice magistra inžiniera Mareka Dobiša a pána Stanislava Rajnica. Kto je za znenie takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Dodal sa niekto? Ďakujem. Vzhľadom na to, že život našej obci je v skutočnosti dynamický, takže odkedy som vám poslal pozvánku, tak sa život zmenil asi tak, že navrhujem doplniť tieto body rokovania. Je to boli aktuálne otázky života obce a miestnej samosprávy. Je to pod 7.14, odpredaj pozemku obce Jánovi Farbulovi za 1 eurometer štvorcový, parcela číslo 380/1 o výmere 146 m2, záhrada vedeného na LV 3452. 15. bod v týchto aktuálnych otázkach je žiadosť dobrovoľného hasičského zboru obce Dolná Streda na dofinancovanie zástavy pri príležitosti istého výročia vzniku tejto najstaršej organizácie. 16. bodom bude žiadosť inžiniera Dušana Stehla a manželky inžinierky Miriam Stehelovej na odkúpenie pozemku zhruba 3 m2. Vysvetlím potom a oznámim vás danou problematikou. V bode informácie navrhujem doplniť 4 body. Bod 8.7 informácia o podaní projektového zámeru do integrovanej územnej investície na cyklotrasu od Kalisku. Bod 8.8 informácia o pripravených a realizovaných projektoch obce. Bod 8.9 informácia o miere a vytriedenia odpadov za rok 2023 a informácia o evidencii skala do systému Tracy's akvakultúry regionálnou potravinárskou a veterinárnou správou Galanta. Ešte si dovolím spýtať sa poslaneckého zboru, je niečo z vašej strany na doplnenie dnešného rokovania alebo materiály. Som od vás písomne alebo elektronicky nedostal žiadne, ale pokiaľ by niečo bolo, aby na operatívne radi. Pokiaľ nie, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 171. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schvaľuje zmenu programu rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako boli uvedené a zapracované do doplneného programu rokovania obecného zastupiteľstva. Kto je za znenie takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Držal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Obligatórnym bodom nášho rokovania je bod číslo 2. Je to kontrola plnenia uznesení z posledného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 13.12. Materiál a vyhodnotenie jednotlivých uznesení ste dostali v elektronickej podobe. Nebudem ho tu na bode prezentovať, takže otváram rozpravu k tomuto bodu, pokiaľ by ste mali otázky, rád vysvetlím. Pokiaľ nie je v rámci tohoto bodu nič, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 172. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z posledného 8. zastupiteľstva konaného 13.12.2023. Kto je za znenie takéto uznesenie? Ďakujem. Dodal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Tretím bodom je bod, ktorý pojednáva o vyhodnotení plnenia a čerpania rozpočtu vo
vo výdavkovej príjmovej časti za rok 2023. Materiál ste dostali v elektronickej podobe do svojich mailových adries. Otvorím ho tu, keď sú tu aj občania, je tu jeden, ale otvorím ho, aby bolo vidieť. Tu je plnenie výdavkovej časti aj príjmovej časti. Ak by ste mali otázky, nech sa páči, otváram rozpravu tohto bodu. Materiál bol prerokovaný v komisii finančnej, kde bol zaslaný, takže vlastne tak plní sa nástupem viac ako 100% príjmovej a výdavkovej časti. Výdavková časť, myslím si, že nehovorím dobre, tá je na úrovni 98%. V záverečnom účte obce sa potom odrkadlí prebytok rozpočtu, ktorý bude vyhodnotený a navrhnutý. A teraz je niečo v rámci rozpravy k tomuto bodu? Pani účtovníčku, pokiaľ nedovolím si uzavrieť rozprávu k tomuto bodu a predložiť návrh na uznesenie číslo 173. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schváľuje vyhodnotenie plnenia a čerpania rozpočtu na rok 2023 v príjmovej a výdavkovej časti, tak ako bolo prezentované. Nezaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 4, Všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 v roku 2024 o poskytovaní sociálnych služieb v dennom stacionári Svätej Rity v Dolnej Strede. S tým, že bolo nevyhnutné urobiť drobné korekcie týkajúce sa stravovacích alebo teda poplatkov za stravovanie a prípadné vrátenie preplatkov. Takže tento materiál reflektuje na požiadavky. Bol vyvesený v zákonom stanovené lehote na úradnej tabuli a na webovom sídle obce. Neboli v zákonom stanovené lehote doručené žiadne písomné pripomienky týkajúce sa obsahu tohoto všeobecne záväzného nariadenia obce. A teda nebolo ani čo vyhodnocovať zo strany predkladateľa. Nech sa páči, otvorená rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič, dovolím si uzatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 174. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schváľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Dolná Streda číslo 1 2024 o poskytovaní sociálnych služieb v dennom stacionári Svätej Rity v Dolnej Strede. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem pekne, zdržal sa niekto. Je niekto proti? Ďakujem. Piatým bodom je správa z kontroly hlavnej kontrolórky alebo návrh správy z kontroly hlavnej kontrolórky obce Dolná Streda o vyúčtovaní dotácií z rozpočtu obce, ktoré sú napojené na rozpočet obce v roku 2023. Tento materiál vám bol zaslaný v elektronickej podobe. Nech sa páči, otváram rozprávu k nemu, pokiaľ by pani kontrolórka niečo považovala za nevyhnutné alebo známy poslanecký zbor. Alebo budeš mu prezentovať? Nemám s tým. Neviem, že či mám prečítať. Či to budeme čítať? No. Nech sa páči, slovo má pani kontrolórka. Boli už z toho Slovenského zboru zdravotne postihnutí nejakých 20 eurových mali vrátiť, lebo si tam účtovali občana, ktorý nie je občanom Dolnej Stredy, tak myslím, že... Nič zavrát na to. Nie, ale boli tam aj, boli účtovaní, dali dopravu, nebolo zrozumiteľné, z čoho vychádzali, tak ešte som nevidela vyúčtovanie a či už vlastne všetko dali, ja viem, že sa pýtali, či majú vrátiť tých 20 eur, tak som povedala, že áno, tak Jasne. neviem. Pokiaľ keď to nie je náš občan, tak... Ja len pre doplnenie, pokiaľ nám to nevyúčtujú, nevrátia financie, tak ja neuvoľním financie z nášho rozpočtu. Ja pre tomu, že je to... No nemôže sa im ani zmluva... Tak, dobre. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si uzavrieť rozpravu, predložiť návrh na uznesenie číslo 175. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schváľuje správu z kontroly hlavnej kontrolórky obce Dolná Streda o vyúčtovaní dotácií z rozpočtu obce správa číslo 1 roku 2024. To je zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto. Je niekto proti. Ďakujem. Šiestým bodom v
programe rokovania je založenie združenia obcí Cyklotrasa vodné dielo Kráľová. Materiál som vám poslal v elektronickej podobe. Iniciátorom tohoto združenia je obec Šoporňa a vlastne záujmy, ktoré združujú túto, alebo teda oprávňujú založiť toto združenie obcí. Jeho cieľom je získať finančné prostriedky na cyklotrasu z druhej strany rieky Váh po ľavostrannej ochrannej hrádze rieky Váh a ľavostrannej ochrannej hrádzi vodného diela Kráľová. Takže neviem vám povedať presne, koľko je to kilometrov, ale tá cyklotrasa by sa mala ťahať od priehradného múru Kráľová, ktorý je v našom kraji a alebo teda v Šoporňanskom katastrálnom území a bude prechádzať po korune hrádze cez katastrálne územia na obce Šoporňa, Váhovce, Dolná Streda a Šintava. Čiže to je účel toho a ak by ste mali nejaké otázky, rád vám na ne v rámci rozpravy odpoviem. Nech sa páči, pán Dobiš. Ja by som sa chcel spýtať, že neviem, ako to je právne, že či sa dá prechádzať po diaľničnom moste medzi zvodidlami a tým zábradlím z jednej strany na druhú. Je tam chodník, len že či je to povolené oficiálne. Ja tak, priznám sa, tady občas chodím, behávam, neviem, či je to povolené, mám len, že raz ma hlásili na rádiu. No, takže ak je to možné, tak by bolo dobre, keby sa v rámci toho opravila aj ten chodník, ktorý je na jednej strane, stačí tej mostnej konštrukcie, lebo je to v podstate dobrá skrátka z Váhovec do Šoporňa. Čo? Neviem na to odpovedať, či je to povolené, nie je povolené. Toto neviem. Preto hovorím, ak je to povolené. Ale však tam sa dá prejsť po diaľnici sa dá prejsť. Nie, ja myslím, že z jednej strany, z Váhovskej strany na Šoporňansku potom most. Lebo tam sú zvodidlá a medzi zvodidlami a zábradným mostným je asi 1,5 metra svodidla. Ale to je zatrestá ísť. No je to tam také rozbité a sú tam také poklopy, ktoré sú prepadnuté. Dobre, dovolím si, aby sa to nezvrhlo, dovolím si na to odpovedať, že neviem na toto odpovedať kvalifikovane. Môj názor je, že to nebude povolené, nesmiete chytiť, alebo je to povolené, nesmiete chytiť. Tak so zvačením hovorím. Ale keď by to bolo možné, umožňovala by to legislatíva, tak budem s týmto podnetom konfrontovať projektanta, ktorý tam bude robiť teda projekt na to, lebo tam nie je ešte ani projekt hotový. Obec Dolná Streda by tam mala mať nejakých 1800 metrov dĺžkových katastrálneho územia, takže alikvotne sa budeme podieľať na príprave projektovej dokumentácie finančné a teda aj všetkých ostatných, po prípade aj po financovaní, preto to združenie vzniká. Budem na to pamätať, dúfam, že na to napadne, keď to budeme riešiť, ako vlastne to okruhové, nazvem to tak. Dobre, ešte niečo v rámci rozpravy? Pokiaľ nie, dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 176. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 OA ruší uznesenie číslo 164/2023/8 zo dňa 13.12.2023. OB berie na vedomie vznikajúce združenie obcí Cyklotrasa vodné dielo Kráľová. A pod C schvaľuje bod 1. Založenie združenia obcí, ktoré zakladateľmi sú obce Šoporňa, obec Šintava, obec Dolná Streda, obec Váhovce a nasledovne. OA. Názov združenia. Združenie obcí Cyklotrasa vodné dielo Kráľová. OB. Sídlo združenia Obecný úrad Šoporňa. Pod C. Predmet činnosti. Zabezpečenie miestnej dopravy, cyklodoprava a cykloturistika v zátvorke a rozvoj miestneho cestovného ruchu vo forme vybudovania cyklotrasy spájajúcej všetky zúčastnené obce Šoporňa, Šintava, Váhovce a Dolná Streda, ktorá prechádza jednotlivými katastrálnymi územiami obcí v okolí vodného diela Kráľová, ktoré sú členmi združenia. Majetkoprávne vysporiadanie pozemkov pod predmetnú cyklotrasu v zmysle projektovej dokumentácie. Pod E. Doba, na akú sa združenie zriaďuje, je doba neurčitá. Bod 2. Vstup obce Dolná Streda do združenia obcí Cyklotrasa vodné dielo Kráľová. Bod 3. Zmluvu o zriadení združenia obcí Cyklotrasa vodné dielo Kráľová, ktorej podstatnými náležitosťami sú OA. Zmluvné strany, zakladatelia obec Šoporňa, obec Šintava, obec Dolná Streda, obec Váhovce. OB.
Predmet zmluvy. Zriadenie Združenia obcí s názvom Združenie obcí cyklotrasa Vodné dielo Kráľová. Bod C. Štatutárny orgán predseda predstavenstva. Bod 4. Do funkcie člena predstavenstva združenia Ľuboša Šúriho. A bod 5. Poverenie starostu obce Dolná Streda Ľuboša Šúriho na podpísanie zmluvy o zriadení združenia, stanov združenia a na všetky právne úkony spojené so založením združenia. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem. Držal sa niekto. Je niekto. Aktuálne otázky miestnej samosprávy. Je to kúpa pozemkov od pani Márie Čubunovej a Olgy Sucháňov v Kávu v obci Dolná Streda v prospech obce Dolná Streda. Jedna v rámci materiálov, ktoré boli zaslané, bola pripomienka od pani inžinierky Oršonskej, ktorú som ako predkladateľ tohoto bodu akceptoval a vlastne vypustili sme dve parcely, ktorých predmetom a ktorých kód využívania pozemku je orná pôda, nakoľko je spoluvlastničkou na týchto parceliách. Takže z toho dôvodu je vlastne aj celá čiastka ponížená o ornú pôdu, takže tie čísla, ktoré budeme schvaľovať, ak to schválime, nebudú korešpondovať s materiálom, ktorý som vám posielal, ale teda je to len matematické poníženie metrov štvorcových o ornú pôdu, tak ako bol návrh pani poslanky. Nech sa páči, niečo v rámci rozpravy, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy z poslaneckého zboru, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 177. Poprosím vás o trpezlivosť, lebo je to dlhšie uznesenie a musí byť odprezentované aj v ústnej forme. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2023 schvaľuje kúpu 24, ďakujem, chyba v písaní. Ďakujem za poslanec. Schváľuje kúpu podielov na pozemkoch v Kávu Dolná Streda od Márie Čubonovej, rodenej Uverčíkovej, bytom Sereď, ulica Vonkajší rad, číslo 762/1, ako predávajúcej v prvom rade, a Olgy Sucháňovej, rodenej Uverčíkovej, trvalé bytom Sereď Severná, 357/24, ako predávajúcej v druhom rade. Jedná sa o nasledovné nehnuteľnosti. Vedené na LV 276 KNE operátu parcela číslo 1997 o výmere 1021 m2 TTP, budem používať skratky. Márii Čubonovej v podiele 4/28 celku a Olgy Suchánovej v podiele 2/28 celku. List vlastníctva 277 operátu KNC parcela číslo KNE 774/110 o výmere 257 m2 TTP a 774/210 m2 taktiež TTP od Márie Čubonovej v podiele 2/8 celku a Olgy Suchánovej v podiele 1/8 celku. List vlastníctva číslo 3447 operátu KNE parcela číslo 165/15 o výmere 9355 m2 ostatná plocha, parcela číslo 168/1 o výmere 1135 m2 trvalý trávnatý porast, parcela číslo 169/1 962 m2 vodná plocha, parcela číslo 170/1 1179 m2 ovocný sad od Márie Čubonovej v podiele 1:760 celku a Olgy Sucháňovej v podiele 1:1520 celku. List vlastníctva 3549 operátu KNE, parcela číslo 728/100 o výmere 2624 m2 TTP, 728/200 6864 m2 TTP od Márie Čubonovej v podiele 11:2400 celku a Olgy Suchánovej v podiele 11:4800 celku. Na liste vlastníctva 3571 operátu KNE parcela číslo 1008 o výmere 72 m2 horná pôda. Márii Čubonovej v podiele 2/8 celku a Olgy Suchánovej v podiele 1/8 celku. List vlastníctva 4232 operátu KNE parcela číslo 567 o výmere 1158 m2 ovocný sad, parcela číslo 568 o výmere 1352 m2 horná pôda
parcela číslo 569/1 1870 m2 TTP, parcela číslo 713 1532 m2 TTP, parcela číslo 718 110 143 m2 TTP, parcela číslo 721 3784 m2 TTP, parcela číslo 725 12096 m2 TTP, parcela číslo 727 3694 m2 ovocný sad, parcela číslo 731 824 m2 TTP, parcela číslo 732/1 1716 m2 TTP, parcela číslo 749 5453 m2 TTP, parcela 851/2 1439 m2 TTP, parcela 851/110 o výmere 231 m2 TTP, parcela číslo 851/210 o výmere 1603 m2 TTP, parcela číslo 853 22 029 m2, trvalý trávnatý porast, parcela 854 15 595 m2 TTP, parcela 856 o výmere 1306 m2 TTP, parcela číslo 2047 37 m2 ovocný sad, parcela 2103 930 m2 ovocný sad, parcela číslo 2146 18 683 m2 ovocný sad, od Márie Čubonovej v podiele 1:760 a Olgy Suchánovej v podiele 1:1520. Na liste vlastníctva 4429 operát KNE, parcela číslo 2018 7 m2, trvalý trávnatý porast od Márie Čubonovej v podiele 1:760 celku a Olgy Suchánovej v podiele 1:1520 celku. List vlastníctva 4536 operátu KNE 1508 o výmere 5032 m2 horná pôda od Márie Čubonovej v podiele 2/8 celku a Olgy Suchánovej v podiele 1/8 celku. Môžete prerušiť to? Áno. 1508? 1507 a 1508. Áno, beriem, takže moja chyba. Ospravedlňujem sa, tento bod ja vynímam. Odôvodnil som to na začiatku. Ďakujem za opravu. Takže LV 4536 nie je predmetom tohto uznesenia, som to opravil. Není ani čudo pri toľkých parceliach. List vlastníctva 4596 operátu KNE, parcela číslo 1918 o výmere 2122 m2, trvalý trávnatý porast, parcela číslo 1934 o výmere 162 m2 TTP, od Márie Čubonovej v podiele 1:760 celku, Olgy Suchánovej v podiele 1:1520 celku. Vynecháme aj 1507. Ďalší list vlastníctva je číslo 4763 operátu KNE, parcela číslo 712/1 1327 ovocný sad, od Márie Čubonovej v podiele 1:760 celku a Olgy Suchánovej v podiele 1:1520 celku. A posledný list vlastníctva 4780 operát KNC, parcela číslo 1435/17 533 m2 ostatná plocha, 1435/18 74 393 m2 vodná plocha, parcela číslo 1435/20 4673 m2, ostatná plocha 1435/21 829 m2, ostatná plocha 1435/22 903 m2, ostatná plocha, parcela číslo 1435/23 o výmere 459 m2, ostatná plocha, parcela číslo 1435/24 o výmere 99 m2, ostatná plocha, parcela číslo 1435/25 o výmere 5830 m2, ostatná plocha, parcela číslo 1435/26
o výmere 1683 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/27 o výmere 198 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/28 o výmere 5925 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/29 o výmere 4065 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/30 o výmere 548 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/31 o výmere 957 m2, ostatná plocha. Parcela číslo 1435/32 o výmere 1841 m2, ostatná plocha. A poslednou parcelou je parcela číslo 1435/33 o výmere 2055 m2, vodná plocha. Od Márie Čubonovej v podiele 1:760 a Olgy Suchánovej v podiele 1:1520 za sumu 754 € predávajúcej v prvom rade pani Márii Čubonovej a za sumu 189 € Olge Suchánovej ako predávajúcej v druhom rade. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? Ďakujem pekne. Držal sa niekto. Je niekto proti. Ospravedlňujeme sa, nebol tam žiaden domysel, že tam zostalo bolo parceli na smolách, je to prehodené. Chybička sa dovolí. Dobre. Ešte by som počúval. Ja konkrétne napadlo ma to, že ešte dobre je to čítať. Ale nevadí, však aj také. Čo vás to prečítam? Ešte? A čo bude? Ja som vedel, že ma nemáš čo bude. Dobre. Tak či tak by sa dalo ešte stále to zaotvárať. Keď by to bolo schválené, nemusí to byť pravda. Dobre. Prešiel by som, ďakujem za trpezlivosť. Prešiel by som ďalšiemu bodu, je to kúpa pozemkov od Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti v prospech obce Dolná Streda. Jedná sa to o to, že sme vlastne preberali to na finančnej komisii včera na pracovnom rokovaní. Už bolo schválené uznesenie číslo 87 tomuto roku 2023, ktoré navrhujem zrušiť, lebo došlo k zmenšeniu výmery tých pozemkov. Keď ste mali záujem, tak to môžem odprezentovať takto. Ten pôvodný návrh bol taký, ústna dohoda, dal som robiť geometrický plán na 1300 metrov, to je táto veľká parcela, potom si niekto povedal, že to treba zmenšiť, tak teraz ideme kúpať len tu na 5 metrový koridor, aby bolo prepojenie medzi hrádzou a teda prírodou a budúcim zariadením pre seniorov. Ešte si dovolím prezentovať aj ako to vyzerá teraz ten finálny, aby ste vedeli. Čiže je to takto, je to 336 m2 a táto parcela je to vlastne, toto je prečerpávacia stanica tam na zadnom dvore Úchtárom. Dobre, nech sa páči otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je v rámci rozprávy nič, dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 178. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 po A ruší uznesenie číslo 87/2023/4 zo dňa 14.6.2023 a po B schvaľuje podanie aktualizovanej žiadosti na odkúpenie pozemkov od ZSDS akciová spoločnosť Nábrežie za hydrocentrálou 4 Nitra, a to parcela číslo 1023/1 o výmere 994 m2, zastávaná plocha a nádvorie, v zátvorke pod miestnou komunikáciou pred 10 bytovou jednotkou. Druhá parcela je parcela číslo 1020/7 o výmere 430 m2, zastávaná plocha a nádvorie pri plánovanom zariadení sociálnych služieb obce, a parcela číslo 1020/14 o výmere 336 m2, zastávaná plocha a nádvorie pri plánovanom zariadení sociálnych služieb. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom aktuálnych otázok je bod 3. Je to kúpa pozemkov od Beaty Sabovej a Zdenky Sabovej, Jaroslava Saba a Miroslava Gašparika pod miestnym chodníkom na ulici Galanskej. Je to dôsledok toho, že budeme sa snažiť postupne dávať veci do právneho stavu. A spomínaní predávajúci majú vo vlastníctve tieto 3 parcely, ktoré boli odčlenené pre vysvetlenie aj pre verejnosť. Jedná sa, tuto má
je bar Dolka, tu nabýva Beatka Sabová, ktorá sa sem nasťahovala na rodičovský dom a tu nabýva Miro Gašparík. Tak som ich oslovil, dal som vyhotoviť geometrický plán a ideme kúpiť. Tieto ostatné pozemky zostanú pod komunikáciou 2507 a budú navrhnuté na odpredaj Trnavskému samosprávnemu kraju. Nech sa páči, otváram tiež bude väčšie. Ochládečná ulička. Nie, z opačnej strany, z vončnej strany. Toto je odbočka na Valko. Pre vysvetlenie vysvetlím, že to oplotenie my ho vlastne prenajímame a na poskytnutie reklamy a ešte ani nemáme rozumieť. Takže dávame veci do právneho stavu. Pre vysvetlenie nie je čo tajiť. Dobre, je niečo v rámci rozprávy? Šramová. Teraz tí Ukrajinci budú mať a podobne. Aj billboardov má od nás predne. Tam sú zmluvy, vysia na internete, my za to držíme peniaze. Bolo by dobre, keďže to máme v koše. Dobre, je niečo v rámci rozprávy k tomuto bodu poslaneckého zboru? Pokiaľ nie, dovolím si uzatvoriť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 179. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schvaľuje kúpu pozemkov a podielov na pozemkoch pod miestnym chodníkom na ulici Galanskej od parcela katastra nehnuteľností C, parcela číslo 731/3 o výmere 30 m2 zastávaná plocha, vedenie na LV 2482, a ktorá bola odčlenená od KNE parcely číslo 211, nachádzajúcej sa pod miestnym chodníkom na ulici Galanskej od Miroslava Gašparíka, trvalý bytom Dolná Streda 662 v podiele 1:1. Druhý predmet prevodu v tomto uznesení parcela katastra nehnuteľností C, parcelné číslo 731/4 o výmere 19 m2, zastávaná plocha, vedenej na liste vlastníctva 2330, ktorá bola odčlenená od parcely KNE číslo 210, nachádzajúcej sa pod miestnym chodníkom na ulici Galanskej od Beata Príbelová Sabová, rodená Sabová, narodená 13.3.62, trvalý bytom Dolná Streda číslo 661 v podieli 1:1 k celku. A tretím bodom prevodu je parcela katastra nehnuteľností C, parcelné číslo 731/5 o výmere 29 m2, zastávaná plocha, vedenej na liste vlastníctva 3457, a ktorá bola odčlenená od KNE parcely číslo 209, nachádzajúcej sa pod miestnym chodníkom na ulici Galanskej od bod 3.1. Beata Príbelová Sabová, rodená Sabová, trvalý bytom Dolná Streda číslo 661 v podieli 1/3 k celku. Pod bodom 3.2 Zdenka Sabová, rodená Sabová, trvalý bytom Seleď, ulica Garbiarská 48/49 v podieli 1/3 k celku. Jaroslav Sabo, rodený Sabo, trvalý bytom Seleď, ulica Svetopluková číslo 203/1 v podieli 1/3 k celku. Za sumu 10 eur za meter štvorcových, a to pre predávajúceho v prvom rade, čiže Miroslava Gašparíka, vo výške 300 eur, predávajúcu v druhom rade sumu 190 eur, pani Beatu Príbelovú Sabovú, a predávajúcim pod bodom 3.1 v sume 97 eur, pod bodom 3.2 v sume 97 eur a pod bodom 3.3 v sume 97 eur za predmet prevodu ich podielov. To je za znenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Dobre, hospodári máš. Tento rok nám to zaplatia reklama. Ďalším bodom je v aktuálnych otázkach je 4. bod 7.4. V rámci uvedenia do problematiky uvediem, že jedná sa o zariadenie vodnej plochy Skala. Budeme sa snažiť naučiť sa tomu hovoriť Skala, tak ako to v skutočnosti sme volali, keď sme boli deti, a žiadne dolnostredské, tak ako to nazývali rybári. Bolo k tomu prijaté minulý rok a v rozpočte schválené finančné prostriedky vo výške 15 000 eur, že OZ Dolnostreda sa malo združenie finančných prostriedkov podľa zákona 369/90 zbierky podielať vo výške 5 000. Túto čiastku navrhujú oni navýšiť na 10 a obec sa mala v minulom roku rozpočtov podielať vo výške 10 000 eur. Súdny spor sa 7.12. skončil rozhodnutím Krajského súdu v Bratislave, Krajského správneho súdu v Bratislave. V náš prospech zamietol žalobu Slovenského rybárskeho zväzu Žilina a Slovenskej miestnej organizácie SRZ Sereď, s tým teda, že od 20. januára 2024 je právoplatný a vykonateľný tento rozsudok a opätovné
prevádzkuje skalu ako vodnú plochu v osobitnom režime. Na to, aby sme mohli aj nejaké tržby tržiť, tak musíme skôr niečo nainvestovať. Takže dovolím si otvoriť rozprávu k tomuto bodu, nech sa páči. Pokiaľ nie je v rámci rozpravy k tomuto bodu nič z poslaneckého zboru, dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 180. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 a ruší uznesenie číslo 49/2023/2 dňa 16.2.2023 povede. Schváluje vyčlenenie čiastky 20 eur. 20 000 eur výdavkovej časti rozpočtu na rok 2024 na zarybnenie, respektíve vysporiadanie sa za ryby over Dolnostredskej skala v katastri obce Dolná Streda, ktoré obec obhospodaruje v osobitnom režime od 20. januára 2024 po nadobudnutí právoplatnosti rozsudku Krajského správneho súdu v Bratislave pod číslom konania BA/6S/188/2022 po združení finančných prostriedkov z OZ Dolná Streda vo výške 10 000 eur v zmysle ustanovenia paragrafu 7 odsek 5 z poukazu na paragraf 4 odsek 3 písmeno K zákona 369 roku 90 zbierky a obce Dolná Streda v tomto členení 10 000 eur obec Dolná Streda a 10 000 eur OZ Dolná Streda. Finančné prostriedky budú použité na zarybnenie, respektíve vysporiadanie sa za ryby obsadku so Slovenským rybárskym zväzom NSO SRSB za znenie takéto uznesenia. Ja ešte sa len spýtam predtým hlasovania, čiže oni vložia tých 10 000. Dobre. To je účelom združenia toho. Takže ešte raz poprosím vás, aby ste sa zaregistrovali hlasovanie. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ďakujem, dobrá som. Je niekto proti. Ďakujem. Piatým bodom aktuálnych otázok je vyčlenenie finančných prostriedkov na objednanie projektovej dokumentácie na zariadenie sociálnych služieb v Dolnej Strede. Pre uvedenie do problematiky jedná sa o proces verejného obstarávania, ktorý je ukončený a prešiel aj týmto zastupiteľstvom. My sme sa vtedy dohodli, že keď sme išli do ďalšej fáze tohoto projektu, tak budem žiadať zastupiteľstvo vyčlenenie finančných prostriedkov. Takže plním si túto povinnosť mi uloženú a v podstate žiadam zastupiteľstvo, aby vyčlenilo čiastku 54 000 eur vrátane DPH z rozpočtu obce na dokumentáciu pre stavebné povolenie pre zariadenie pre seniorov, ktoré je teda dlhodobo plánované v obci. Dovolím si uviesť do problematiky, toto je vlastne materiál, ktorý tu bol prerokovaný, je tam 11 stavebných objektov, prevádzkové súbory sú tam 9, čiže tá rozsiahlosť dokumentácie je. Pre informáciu poslaneckého zboru zvládli sme to finančne minulý rok tak, že sme dokázali vyplatiť aj túto projektovú dokumentáciu pre územné rozhodnutie vo výške 18 000 niečo, vrátane DPH, lebo tieto ceny, ktoré tu prezentujem, sú bez DPH. Vidíme. Takže to máme tiež vyčistené. Všetky tieto náklady, ak prejde projekt, ktorý hodláme podať cez plán obnovy a stability, by mali byť oprávnenými výdavkami, takže beriem to ako investíciu, ktorá má nádej sa vrátiť do finančných prostriedkov obce, disponibilných. Takže asi toľko na uvedenie problematiky. Nech sa páči, otváram rozprávu o tomuto bodu. Ešte pred doplnením by som len dal do pozornosti, že verejnou vyhláškou musíme ísť, lebo sú tam trávne známi vlastníci z rodiny Sitových a od 21.2.2020 alebo od 22.2.2024 už visí verejná vyhláška na umiestnenie tejto stavby na našich pozemkoch, ktoré sme historicky kúpili od ZLS. Takže nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je v rámci rozprávy nič zo strany poslaneckého zboru, dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 181. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 schvaľuje vyčlenenie finančnej čiastky 54 600 eur z rozpočtu obce na objednanie a vyhotovenie projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie na objekt zariadenie sociálnych služieb v Dolnej Strede pre 30 klientov na základe uskutočneného procesu verejného obstarávania od firmy Remax. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ja sa iba v rámka pýtal, keď to bude už prevádzky. Som hovoril, ja viem, že ľudia by chceli človek nemá zámorný. Tak to žijeme. Dobre, ďakujem vám pekne. 6. bodom je
aktuálnych otázok je bod podanie žiadosti o návratné finančné prostriedky na projekt zníženia energetickej náročnosti športovo-komunitného centra na Slovenskú inovačnú energetickú agentúru, skrátke SIEA. Tento projekt už sme mali podaný na environmentálnom fonde. Bol vyhodnotený pozitívne, čiže bol schválený, alebo respektíve bol hodnotený dobre, ale avšak kvôli alokácii finančných prostriedkov zostal zásobný do projektov. Takže môžeme čakať, ale ako poznám po tých rokoch, takže tam sa nedočkáme. Takže ďalšie veci, ktoré sú otvorené, je otvorená výzva cez Slovensko, cez operačný program, kde teda Slovenská inovačná energetická agentúra otvorila výzvu a je nevyhnutné podať tam tú žiadosť. Jedná sa o fotovoltaiku na športovo-komunitné centrum a prechod palivovej základne z plynu na tepelné čerpadlá vzduch a vlastne, aby sa zefektívnilo kúrenie a teda obnoviteľné zdroje energie. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ je nič ohľadom rozpravy z poslaneckého zboru, dovolím si rozpravu uzavrieť a predložiť návrh na uznesenie číslo 182. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 schváluje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci výzvy číslo PSK.CIA.002.2023.DV.EFRR z programu Slovensko vyhlásenej Slovenskou inovačnou energetickou agentúrou na projekt zníženie energetickej náročnosti EŠKC Dolná Streda. Ďalej len projekt. A zároveň schváľujú realizáciu projektu. Ciele projektu sú v súlade s platným programom rozvoja obce a platným územným plánom obce. Po B. Súhlasí s zabezpečením povinného spolufinancovania projektu vo výške minimálne 10% z celkových oprávnených výdavkov z vlastných zdrojov a so zabezpečením financovania prípadných neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu a budú nevyhnutné na dosiahnutie cieľa projektu. Kto je za zaznenie takéto uznesenia? Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. 7. bodom aktuálnych otázok je vlastne podanie žiadosti na projekt zvýšenia kapacity triedeného zberu komunálneho odpadu v obci Dolná Streda do programu Slovensku s názvom Triedený zber komunálnych odpadov. To je uvedenie do problematiky. To, že separujeme veľmi dobre, alebo separujeme dobre, aby som zase nepreháňal, neznamená, že by sme nemali čo skvalitňovať a je tu biologicky zložiteľný kuchynský odpad, ktorý by sme potrebovali viac. A cieľom tohoto projektu je získať auto do 3,5 tony nákladné, ktoré by nám zbieralo, lebo každý útorok chodí Piaggio, ale to Piaggio už je fyzicky opotrebované a končí jeho životnosť. Ďalej, čo by v tom projekte malo byť, by mala byť žiadosť na traktor, aby tam mala byť žiadosť na váhu, ktorú by sme tam potrebovali pri veľkoobjemnom odpade. Takže pokiaľ tam budú možno ešte opravnené aj nejaké iné výdavky, zatiaľ len chystáme ten projekt, nie je tam nič hotové, na rozdiel tej Slovenskej inovačnej agentúry, kde vlastne už bolo vydané aj povolenie alebo teda pohlásenie stavebných úprav. Asi toľko z tejto strany, či neviem a podaný kvantifikáciu, koľko peniazí budeme žiadať, ale tieto tri veci sú veci, ktoré budú potrebovať táto obec v tom budúcom horizonte a bol by chvíľne využiť tú situáciu a nedať žiadosť do programu Slovensko. Nech sa páči, otvorím rozprávu k tomuto bodu. Chcem sa spýtať, tá váha, to sa myslí autováha, alebo palná? Váha ešte budem odkonžultovávať s firmou Brutto, volal som ho, ale zatiaľ sa mi neohlásil, že či tam dáme váhu do 5000, lebo tam nejakú 40 tonovú váhu nemá význam. Všetko nejak racionálne nachystať a myslím, že Marien robí nejaké projekty, mesto Sere tiež bude mať v tomto programe, takže verím tomu, že tých žiadostí tam bude obrovské penzum. Je otázka v skutočnosti, ako to hodnotitelia budú hodnotiť. Ale keď tam nedáme žiadosť, tak nemáme čo hodnotiť, takto aby som tomu zabral. Včera pri tej debate voľnej vyplynulo, že aj kosačky je oprávnené teda na nakladanie s biologicky rozložiteľným odpadom, ktorý teda myslím si, že mám veľmi dobre naštartované, len teda naozaj sú oklanta a teda kosačky, pokiaľ by boli oprávnené, to tiež ako vďaka iniciatíve Maroša, tak budem intenzívne pracovať na tom, aby sme tam aj kosačky mohli dostať nejaké nové, kvalitnejšie, vyššieho rádu a podobne, lebo tej zelenej udržujeme viacej ako 12 hektárov a keby prišli ďalšie veci, tak tých hektárov nám pribudne. Asi toľko z mojej strany. Ešte niečo v rámci Ešte sa chcem spýtať, ten presun BRO na nové miesto bude, či nebude? Jednoduchšiu otázku.
Dobre. Ja na reflexiu, keď teda je to otvorené, ale budem reagovať na tento podnet alebo otázku poslanca. Keď sa zamýšľam, že 2 roky vybavujem so Slovenským vodohospodárskym podnikom pozemky pod dočasnú skladku vyseparovaných betónov, ktoré už sú spracované, potrvené a ešte dneska nemám ten pozemok, takže toto je Jasné. Čiže to je jasné? Čiže to je beh na dlhú trať. Komunikujem s šéfom majetkového odboru Slovenského vodohospodárskeho podniku, ale teda zatiaľ ako od štátu dostať niečo, to je naozaj tragédia. Asi toľko to na vysvetlenie. Keby to bolo možné, tak určite to presťahujem a dám mu ten punc, ktorý to potrebuje, aby to bolo... V podstate by som sa to je jednoduché, ale trošku myslím, že pre veľa ľudí je problém, ktorý ja tam chodievam a býva problém, že keď je mokré, je tam dosť veľké blato a potom to ľudia vysypajú do breženia až pri hrádzi hneď. Ako je to problém, treba skúsiť sa zamyslieť, že ako by sa to dalo vylepšiť možno. Neviem, že či bol aký panel na spodok dať, že aby sa to dalo s tým zhrnečom zhrnať, aby sa stále nezväčšovala tá jama pod tým. Nemudujem, lebo nevyznám sa v tom. My už sa vyznáme, môžem skonštatovať. Operatívne riešime tie problémy. Ako dali sme tam aj možno 30 kubíkov zemi, my sme nehali doviezť, aby sa to zdvihlo, znova sa to vyvezie. Takže 4x15. Takže 60 kubíkov. Taká asi štierka bola na spodku. No, takto. Štierko. Dobre, prosím, jasne, ďakujem. Len ako námen. Jasne. Dobre, je niečo v rámci rozprávy k tomuto bodu? Pokiaľ nie, ďakujem, dovolím si uzatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 183. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 a schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný prostriedok v rámci výzvy PSK číslo PSK-MZP 009-2024-DV-EFER z programu Slovensko vyhlásené Ministerstvom životného prostredia na projekt zvýšenie kapacity triedeného zberu komunálneho odpadu v obci Dolná Streda, ďalej len projekt. A zároveň schvaľuje realizáciu projektu. Ciele projektu sú v súlade s platným programom rozvoja obce a platným územným plánom obce POBE. Súhlasí so zabezpečením povinného spolufinancovania projektu v výške minimálne 8% celkových oprávnených výdavkov z vlastných zdrojov a so zabezpečením financovania prípadných neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu a budú nevyhnutné na dosiahnutie cieľov projektu. To je zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne. Zdržal som niekto. Je niekto zdržal. Ďakujem. Teraz mám ešte lebo či sa tam do toho uznesenia do budúcna nebude dávať, či zabezpečuje proces verejného obstarávania. Dnes to nemôže nič dať. Nič to nemôže. Bez procesu verejného obstarávania žiadnu žiadosť nemusí dať, ja ho musím zo zákona, my to zákon príklad. Áno, dávame tiež do uznesenia takéto. Vy to dávate. Sme samospráva, každý sa sami správuje. Dobre, ja viem, vy máte tým právnikov a tým, ktorí chystajú tieto materiály pre primátora, takže ja to chystám sám obrazujem. A podľa zákona je to najlepšieho vedomia a svedomia. Zákon o verejnom obstarávaní nadriadený aj uznesením mestského ministerstva. Dobre, odbočil som, ospravedlňujem sa. Dobre, prešiel by som k bodu 8 aktuálnych otázok. On sa toho roztrhol s tými projektami, ale otvárajú sa výzvy a musíme na to reflektovať. V bode 7.8 je podanie žiadosti o NFT cez miestnovačnú skupinu Budvar na 033/7.4/4 podpora aj do na investície malých rozmerov, vrátane investícií do energie z obnoviteľných zdrojov a úspor energie, povrchová úprava hracie plochy na workoutoch na detskom ihrisku na odkladisku. V podstate tam už proces verejného obstarávania prebehol, len teda musíme, aby sme mohli žiadať refundáciu, realizovať to a potom žiadať PPAčku o refundáciu. Dobre, otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolte mi uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 184. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 schvaľuje podanie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky cez miestnu akčnú skupinu MAS Budvar, MAS 033/7.4/4 podpora na investície do vytvárania, zlepšovania alebo rozširovania všetkých druhov infraštruktúr malých rozmerov, vrátane investícií do energie,
z obnoviteľných zdrojov a úspor energie s názvom Povrchová úprava hracej plochy na workoutovom a detskom ihrisku na odkalisku s okolitou infraštruktúrou, zátvorky, lavičky a stromy. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem pekne. Držal som ďakujem. Ďalším bodom aktuálnych je zaradenie miestnych komunikácií bod 7.9, zaradenie miestnych komunikácií v zmysle zákona číslo 135 roku 61 zbierky o majetku obce zbierky do majetku obce Dolná Streda, ktoré má v zmysle legislatívy v správe. Je to bod, ktorý vyplynul z toho dôvodu, že potrebujeme umiestniť jednu dopravnú značku a musíme mať veci v právnom poriadku aj my. Takže to je dôsledok toho. Obec historicky v minulosti okolo 2800 eur sme dali za projekt pasportu miestnych komunikácií, kde sa odokrávili miestne komunikácie, ale na neho sa dneska môžeme odvolať, kebyže ho nemáme, musíme ho dať robiť. Takže otváram rozprávu k tomuto bodu, pokiaľ je. Pokiaľ nie je z hľadiska rozpravy zo strany poslaneckého zboru, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 185. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní na 28.2.2024 berie na vedomie vyhotovenie pasport miestnych komunikácií v obci Dolná Streda spracovaní odborne spôsobilou osobou inžinierom Martinom Zemanom. Po B. Schvaľuje zaradenie do majetku obce Dolná Streda telesa jednotlivých miestnych komunikácií v zmysle vyhotoveného pasportu miestnych komunikácií vo vlastníctve a v správe obce Dolná Streda v zmysle zákona číslo 135 v roku 1961 zbierky v znení neskorších predpisov, a to nasledovne. 1 meter štvorcových komunikácií a chodníkov s asfaltovým povrchom, betónovým povrchom, ako aj liatým asfaltovým povrchom v cene 5 eur za meter štvorcový a 1 meter štvorcový komunikácií a chodníkov so spevneným povrchom z rôznych materiálov, napríklad hliny, drveného recyklovaného materiálu, dlažby, štrku a podobne v cene 2 eur za meter štvorcový. Telesa týchto miestnych komunikácií a chodníkov vo vlastníctve a v správe obce Dolná Streda budú vedené v zmysle zákona číslo 431 v roku 2002 zbierky zákonov na účte 021 v účtovníctve obce v súlade so zákonom číslo 138 v roku 1991 zbierky. A po C súhlasí s postupným objednávaním geometrických plánov starostom obce Dolná Streda v súlade s pasportom miestnych komunikácií podľa finančných možností obce v jednotlivých rozpočtových rokoch. To je zaznenie takéhoto uznesenia. Ďakujem. Predal som niekto. Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom, 10. už aktuálna otázka je podanie žiadosti o združenie finančných prostriedkov Západoslovenskou vodárenskou spoločnosťou na Slnečnej ulici za účelom dosiahnutia spoločného cieľa to vybudovania verejnej kanalizácie a verejného vodovodu. Táto vec bola prejednávaná asi pred 3 rokmi v zastupiteľstve, ale uvediem ten bod, kedy sme 36 000 eur zaplatili za 2 pozemky od Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti na zariadenie pre seniorov a predbežná dohoda bola, že tieto peniaze budú reinvestované v obci Dolná Streda. Avšak došla pandémia, došla energetická kríza a podobne a Západoslovenská vodárenská mala navýšené náklady len na energie vyše 2 miliónov eur, takže sa to neuskutočnilo, to združenie finančných prostriedkov. A z toho dôvodu tu navrhujem opakovane, lebo sa uvoľnila situácia. Predbežné dohody sú, že by mohli participovať a vybudovať to. Hlavným účelom, prečo chcem a navrhujem zastupiteľstvo vyčleniť na to finančné prostriedky a združiť finančné prostriedky. Obec nie je oprávnený subjektom prevádzkovať vodovod. Vodovod ani neprevádzkujeme, nemáme ho. Ale ani kanalizáciu, i keď 4 vetvy kanalizácie máme vo vlastníctve a spravuje nám ich Západoslovenská vodárenská spoločnosť. Takže len pre informáciu a teda uvedenie do problematiky. Takže navrhujem tam vyčleniť aj finančné prostriedky, ktoré by sme združili. Uvidíme, aká bude reakcia teda v písomnej podobe zo strany Západoslovenskej vodárenskej, aby sme sa pohli aj týmto smerom cez štátny fond rozvoja bývania a podobne. Dobre, nech sa páči, otváram rozpravu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie
číslo 186. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 po A. Schváľuje zaslanie žiadosti na Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť akciová spoločnosť za hydrocentrálu číslo 4 Nitra o združení finančných prostriedkov obce Dolná Streda vo výške maximálne 25 000 eur v zmysle platnej legislatívy, ustanovenia paragrafu 7 odsek 5 s poukazom na paragraf 4 odsek 3 písmeno K zákona číslo 369 roku 1990 zbierky za účelom dosiahnutia spoločného cieľa, a to vybudovania odkanalizovania ulice Slnečnej v Dolnej Strede a vybudovanie zásobovania pitnou vodou tejto lokality od tejto akciovej spoločnosti, ktorá prevádzkuje verejný vodovod a verejnú kanalizáciu v obci Dolná Streda. Po B. Poveruje starostu obce Dolná Streda na rokovanie so Západoslovenskou vodárenskou spoločnosťou akciová spoločnosť Nitra s týmto cieľom. To je zaznenie tohoto takéto uznesenia. Ďakujem pekne, zdržal sa niekto. Jeden sa zdržal. Je niekto proti? Ďakujem pekne, uznesenie konštatujem, že bolo schválené. Ďalším bodom je bod 11, 7.11, rokovanie so slovenskými cukrovarmi o prechode práva povinností v odkalisku po jeho vyradení ako vodnej stavby. Dovolím si tiež uviesť vás do problematiky. Včera prebehlo rokovanie na okresnom úrade odbor starostlivosti o životné prostredie v čase o 9.30, kde slovenské cukrovary žiadajú tento orgán o zrušenie monitorovania studní, ktoré sú navrtané okolo odkaliska, nakoľko monitorujú aj iné studne, ktoré nemajú prikázané a výsledky, tie studne sú bližšie k tomu odkalisku, lebo ja som tiež nevedel, kde sú presne tie studne. Takže zúčastnil som sa toho a teda som taký prekvapený vyslovene, že tam, kde mi prikázal orgán monitorovať, to je nejaká pH 4 studňa, tá je tuto. Tu na, možno, že Slavka, ty budeš vedieť tuto za Čovkou, naľavo v smere jazdy na Váhovce. Oni majú tu na studňu, ktorá vychádza čistejšie ako táto. Či je kontaminovaná, nekontaminovaná, ja som není odborník. Ale pri tom sedení som do zápisnice ako účastník konania, lebo obec je účastníkom tohoto konania, napísal, že obec by mala záujem, aby to bolo vyradené ako vodná stavba s tým, že by mohol byť následný prechod práva povinností zo slovenských cukrovarov na obec Dolná Streda za obojstranné výhodných podmienok, aby som zdôraznil, tak v tom uznesení je to tak naformulované, aby sme teda na tejto environmentálnej záťaži mohli v budúcom horizonte urobiť lesopárk, lebo stavať sa tam nič nebude dať. Predmetom je aj táto parcela 564/200, ktorú máme prenajatú na 40 rokov a za účelom cyklotrasia, výsadby, zelenie a podobne. Ale pokiaľ je to vodná stavba, tak nemôže nám to ani len predať slovenský vodohospodársky podnik, lebo i keď to majú oni v majetku správcom, je vodohospodárska výstavba. To je veľmi zložitý mechanizmus a dopátral som sa, že sú tam znalecké posudky a teda veci ešte z roku 1988. A úprimne poviem ústnu informáciu od pani Kilianovej, ktorá bola na tom konaní, lebo ja som musel odísť na ďalšie rokovanie, tak mi povedala, že budú dotazovať oni ministerstvo, že sa s tým nestretli tiež na odbore starostlivosti o životné prostredie, ako to zrušiť ako vodnú stavbu a podobne. Takže to sú vysokoodborné veci, ale dopátral som sa, že vodohospodárska výstavba nám v liste zastrala, ja som našiel, to bola príloha, len som to nemal naštudované, že vlastne oni to zatiaľ ani nemôžu vyradiť, pokiaľ teda nerozhodne orgán na to oprávnený. To len tak pre uvedenie do problematiky. V podstate navrhujem len teda zobrať na vedomie, že budeme rokovať s tými slovenskými cukrovarmi. Ja na budúci mesiac mám s pani inžinierkou Bráňanovou, generálnou riaditeľkou, dohodnuté rokovanie aj za prítomnosti ďalšieho konateľa pána Adriána. Adriána, dobre. Šedivé, ďakujem pekne. S tým, že skúbiť týchto dvoch ľudí je veľmi problematické, lebo ja tu žijem, ale oni behajú a majú teda aj české cukrovary pod svojou správou a podobne. Ale len pre uvedenie do problematiky potom požiadam aj predsedu finančnej komisie, keby si našiel čas a možno na životného prostredia zvedať teda Slavku, že ide nám o spoločnú vec, aby ste boli informovaní, lebo keď niečo parafrázuje človek, tak dochádza do chybám a možno zlému pochopeniu alebo nepochopeniu veci, takže na to rokovanie vás potom pozvem. Keď teda by som mohol teda v rámci tej rozpravy aj povedať, ja už ten termín niekde aj mám v marci. Sekundičku.
Je to 12.3. o 13. hodine u nich slovenských cukrovarov Vítko. Slávka, keby som vás poprosil sa zariadiť, ak by ste mali čas, bol by som rád, aby ste sa toho zúčastnili. O 13. hodine. Dobre, na uvedenie asi toľko. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si túto rozpravu uzavrieť a predložiť návrh na uznesenie číslo 187. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 berie na vedomie rokovanie so slovenskými cukrovármi spoločnou ručením obmedzením série o prípadnom prechode práva povinností k odkalisku po jeho vyradení ako vodnej stavby za obojstranne výhodných podmienok. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem, to zase niekto proti. Ďakujem. 12. bodom aktuálnych otázok je prenajom pozemku pre firmu Slovak Parcel Services alebo Service SPS Balíkovo pri obecnom úrade za sumu 180 eur. Jedná sa o žiadosť, ktorú nám zaslali. Vzhľadom na to, že ľudia, všimol som si, a verím tomu, že viacerí ste si všimli, že využívajú, tak navrhujú oni nám toto miesto, čo je nepriateľné pre nás, lebo tam parkujú ľudia s bicyklami. Tu vedľa týchto to využívame na kontajnery, ale našli sme také optimálne riešenie. Uvidíme, čo život povie na tejto ploche, kde je tento stojan. Odstrániť malo by to byť polovičné vyhotovenie, menšie o polovicu, ako je tento automat pakety, takže nie je to závislé na energie, má to svoje solárne panely, baterku, takže nebude to na nás závislé, len teda za to využitie verejného priestranstva. Ja som tu poslal som vám aj materiál, myslím si, že zmluvu, ktorú máme, tí nám platia 200, to nebolo 1 euro, 240 eur ročne a ekonomka mi už išla. Takže týmto navrhujem 100 eur, túto za 1 euro sme im to nedali. Dobre, nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu, pokiaľ je niečo na strane poslaneckého výboru. Ak nie, dovolím si uzavrieť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 188. Obecné zastupiteľstvo z Dolnej Stredy na svojom rokovaní 28.2.2024 schváľuje prenajom pozemku o výmere zhruba 2 m2 pre firmu Slovak Parcel Service SPS Balíkovo pri obecnom úrade za sumu 180 eur za rok. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Mimo rozpravy. Dobre. Ďalším bodom 13. je podanie žiadosti na fond na podporu športu na vybudované tribúny 2 na futbalovom ihrisku v Dolnej Strede a vyčlené finančných prostriedkov vo výške 35%, vo výške v sume 51 252,09 eur. Je to tretí pokus, uvidíme, máme ešte stále platné stavebné povolenie, či to vyjde alebo nie. Určite by to bolo prínosom pre obec a aj na verejné akcie, ktoré sa konajú na športovom areáli, či je to denobce, hody, pre cyklistov a podobne a športovcov. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. K tomuto, keď môžem. Je už tam začatý proces verejného obstarávania? Je tam hotový proces verejného obstarávania z minulého roku, preveroval som to aj u verejného obstarávateľa, máme elektronickú komunikáciu. Musel nám verifikovať víťaz verejného obstarávania minulý rok, že udrží ceny, ktoré boli dané. My sme mali taký dohovor, ale s tým, že za to sú potom boli navyše, keď je ukončený proces. No, toto je suma celková, no? Naša spolufinancovanie. Naša. Dobre, tak uvidíme. Nech sa páči ešte v rámci rozpravy k tomuto bodu niečo. Prípadá mi to ako maratón na nevadí. Bolo by zle nevyskúšať to. Dobre, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 189. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 schvaľuje predložené žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2023/001 Fondu na podporu športu na projekt Športový areál
PZO 02 pre strešenie tribúny 2, či Rímska 2, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 35% z celkovej sumy, opravných výdavkov projektu vo výške 51 252,09 eur a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu rozpočtu obce do 12. Kto je za zmenu takéto iznesenie? Ďakujem pekne. Nežal sa niekto? Dvaja. Toto som nevidel. Dvaja. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania sú to doplnenia 3 body, ktoré teraz nasledujú. Predaj pozemku od pána Jana Farbulu za 1 euro meter štvorcový, parcela číslo 381, KNC operátu o výmere 146 m štvorcových, záhrada vedeného na liste vlastníctva 3452. Dovolím si to len odprezentovať, ja určite nehovorím, aby sme to neodpredávali, lebo nie je prečo to predávať. Jedná sa o tento pozemok, tu nabýva pán Farbula, tento pozemok sme predávali pánovi Jozimimu. Ja som vtedy pána Farbulu vyzýval, že nech si ho kúpi, keď chce, nechce, no tak dneska nám píše takú žiadosť a ja som povinný také žiadosti prerokovať v zastupiteľstve. Dolu podpísaný, došlo to 12.2. Dolu podpísaný Farbula Jan podával sťažnosť na majiteľa pozemku parcely číslo 381 na obecný úrad, čiže v dolnej strede majiteľ sa o pozemok nestará, pozemok je zarastený a zanedbaný, prosím o vyčistenie pozemku, nakoľko tam našli útočisko aj potkany. Vzhľadom k tomu, že na pozemok nie je žiadny prístup, som ochotný pozemok odkúpiť za symbolickú cenu 1 euro za 1 m štvorcový s pozdravom a skvelým vybavením. Jan Farbula. Nech sa páči, otvára rozprávu tomuto bodu. Po skúsenostiach musím modifikovať uznesenie, že schvaľuje. Dobre, že keď sme predávali teda tam lepšie, tak mu dať ako podmienku, keď nemá prístup na tú obec, tak mu dať podmienku. Je ešte druhá možnosť, za tie peniaze kúpi, aby... Vrátim sa naspäť, nekomunikoval som s pani Beňovou, to je dcera pani Hindákovej, ona tam má ešte prístup, nekomunikoval som s týmto, či by to nechceli rozšíriť si ten svoj pozemok, zatiaľ som... Áno, určite ne. Dobre, ešte niečo v rámci rozpočtu. Môžem sa opäť, že za to sme dávali, už si nepamätám ten druhý. Myslím, že to bolo 20 eur. Marí sa nevené. Jasne. Vieme to povedať historicky, keď bolo treba. Tak ho približne myslím. Osvoj teda. 146 m štvorcových. To dá viac. 1,5 áras. Dobre, takže modifikované je uznesenie na schváluje. Dobre, aby som vás nepodmínil, takže upozorním vás na to. Je ešte niečo v rámci rozpravy? Tomuto bodu, pokiaľ nie, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 190. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2. schvaľuje podpredaj pozemku obce ale pánovi Janovi Farbulovi za 1 euro za meter štvorcový. Jedná sa o parcelu číslo 380/1 o výmere 146 m štvorcových, záhrada, vedený na liste vlastníctva 3452. Kto je za znenie takéto? Áno, preto som vás na to upozornil, že ako budete hlasovať, aby sme to... Nie zo zvyku, ne? Nie zo zvyku. Ďakujem. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? 0. Kto sa držal hlasovania? Preto som upozornil. A kto je proti? Ďakujem pekne. Vychádzam z toho, že boli právne problémy, že keď sa nomodifikovali uznesenie, že neschvaľuje. Historicky vychádzam zo skúseností iných starostov a teda aj odporúčaní na školstve. Dobre, ďalším bodom dnešného rokovania aktuálnych otázok doplnením je žiadosť dobrovoľného hasičského zboru obce Dolná Streda na dofinancovanie novej zástavy po príležitosti z 3. výročia vzniku tejto najstaršej organizácie. Takže tá zástava by mala stáť 2800 eur pre uvedenie do problematiky. Je tu na exemplár, ktorý som zabudol priniesť, lebo som oslovil poslancom, ale máme tu niekde kľúčenú, to nevieš vyzvať. Ktoré môžeme schváliť. Malo byť tu na 18. Na 19. Na 19.
Tak na 19. 19. je čo ochotá doma? Dobre, aby ste vedeli, pre uvedenie do problematiky existuje tu zástava, ktorá má 85 rokov, minulý rok alebo 3 roky naspäť sme oslavovali jej pokrstenie. Na tom rachne, alebo na tej neviem to odborné nazvať, po našom obvodu za slovenčinu, sú také plince, kde sú darcovia v tom čase, je tam krstná mama nejaká pani Dobrovodská, prispel na to aj pán farár Senderdi a podobne. Proste je to historický kus a artefakt, ktorý ja si vysoko vážim a verím tomu, keď uvidíte aj vy. Pri tej oslave 85. výročia vlastne bola tu taká akcia, bolo to spojené s výstavou a obdobne to chystajú hasiči aj pri príležitosti toho 100. výročia vzniku tejto organizácie. A stát by mala 2800, podľa mojich informácií majú vybratých už okolo 1800 eur a teda tá zbierka sa ešte neskončila, preto ani navrhujem konkrétnu čiastku na dofinancovanie. Bol by som rád, keby tá čiastka bola 0. Uvidíme, že či si aj niekto z poslaneckého zboru osvojí, že by prispel. Nechám to na vás. S tým, že nezbiera to obec, ale Dušan Petrák aj s Jožkom Demákom sú toho iniciátori, takže a každý, kto daruje, tam bude mať taký klinec, ktorého výroba stojí 20 €, čiže o ďalších 100 rokov tam bude jeho meno a teda, že daroval to asi takto. Na Slovensku. Dobre, ja medzičasom otvorím rozprávu k tomuto bodu. Žiadosť nám tiež bola doručená. Poprosím vás ešte o trpezlivosť za chvíľku, dajte tomu čas 26.2., čiže predvčerom. A teda žiadajú o finančný príspevok na dofinancovanie vyhotovenia, takže preto nedostaneme, koľko to bude. Nemalo by to byť podľa mňa dostupných informácií ani 1000 €. Takže touto formou si vás dovolí všetkých aj občania, aj pracovníci o zhodnotenie svojho príspevku na tú zástavu. Dobre, ešte niečo v rámci rozprávy k tomuto bodu? A čím dáš vás? Však toľko klincov sa tam ani nezmestí. Čím viacej dáš, tým väčší klinec? Urobím menšie klince. Dobre. Ešte niečo v rámci rozpravy? Pokiaľ nie, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 191. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2. schvaľuje žiadosť dobrovoľného hasičského zboru obce Dolná Streda na dofinancovanie zástavy pri príležitosti 100. výročia vzniku tej najstaršej organizácie v obci Dolná Streda. Kto je za zmeny takéto uznesenia? Mám návrh ešte jeden. Áno, nech sa páči. Každá soba 100 je to vyrovnané. Bude vybíjaná aj Po 120. Ja s tým nemám problém. Ja nebudem hovoriť, že ja som prispel. Nepočuli sme. Aj zástupca prispel, aj starosta. Sme tu, tak bolo. Po 120 navrhuje pán poslanec. Áno, každý, ale nie, že do konci ne. Ale toto už hovorí, nebude klinec potom, keď bude mladší, dávaj vás. Posadili. Vybíjaná ručka bude. No, a budete tam mať každý, tam bude celý poslanecký zbor. Ale všetkých dáte do jedného rada, než bude volať do 20 návrhov. A nie, že prvý ako poslanecký zbor. Zastáva tu nie je. Ukážte na tie klince. Môžem? Ide o klince. Sú tam niečo. To sú také. To tam nevidím nič, ale... Keby sa to vyčistilo, ako nechcel som ja do toho, to musí zase človek, ktorý sa vyzná na reštaurovaní robiť. No, takže kto je za? Ja myslím, že nedáme to na dobrovoľnosti poslancov. To za čo? Zas ja tam budem a ostatní nebudú, jak sa budem? Ja ti poviem, že ja už tam budem. Ja tiež. Aj s mojou rodinou. Ja tiež. My už sme dali. Tak teda ste tu, tak sa vyjadrite. Tak kto je za? Dávaj. Tak to je. Môžem dávať nezmyslené? To svojho. Nemusí to nášho rozdiela. XY. Nášho rozdiela. Nie, Mošovská
No vieš, to hovorí o Šušove zastol. Ja vám poviem, ja budem mať dlho šúriť s rodinou, takto sa tam chcem ja. Bolo by to pekné, celý poslanecký zbor by tam bol pekne zväčšnený na 100 rokov. Haló, nikto nedá. Ja si myslím, že každý má svoje svedomie a vedomie, tak ako takto hlasujete, je to na vás proste. Ja nezberá to obec, berá to. Ale uznesenie na obce potom nemôže byť o tom, že či máte, alebo nemáte, to je dobrovoľné. To bolo len akože hlasovanie, každý sa môže vyjadriť a vieme, ako to je. Ja hlasovať nemôžem, ale v tomto prípade môžem rozprávať, že ja som za. Ďalší. Ja som myslím, že tam chcem byť zatočená. Ale darovať môže, že nemusíš tam byť zatočená. Ja, áno? Áno. Tak v tom prípade som to. To je len právo tam byť zatočený. Áno, vyššíček. Áno, Dobre, poprosím vás ešte o trošku trpezlivosti, nemáme toho už až tak veľmi veľa. Takže to máme schválené a prešiel by som k poslednému bodu aktuálnych otázok doplnenému, je to žiadosť inžiniera Dušana Stehla a manželky o 3 m štvorcové. Je to, tiež si myslím, že možno to budem musieť opakovať, lebo nevysel predaj toho pozemku podľa zákona, lebo tiež to beriem tak, že ale až teraz som si to uvedomil, vyplýval z toho, že Tomko myslí, že minule sme to vlastne odložili, ale len aby ste vedeli, o čo je. 26.2. to bolo doručené, ako tam dôvod hodný osobitého zreteľa je jednoznačný z môjho pohľadu, to sú 3 m štvorcové, s tým, že oni si chcú usporiadať tieto vlastnícke vzťahy, ja vám to ukážem. To je tento cvik, oni to majú teraz takto oplotené, ale oni nám dávali túto parcelu v tom čase za 1 euro, keď sme potrebovali otvoriť slnečnú a podobne, takže keď môžem apelovať na tú ústretovosť, aby sme to schválili, keď nie je toto zastupiteľstvo na budúce, ak by teda mohol byť problém nejaký, toto sú takto len 3 m štvorcové, cca, možno je to 2,5 m, ja neviem koľko. Asi nikto nebude tých pozemok. Nie, ja si myslím, že ani to nikomu inému nepredáme. Pre iného to nemá žiaden význam a niekoho predáva 3 m štvorcové, takže tam vidíme dôvodný osobitého zreteľa, čiže nebude to záber ani do cesty, lebo tuto je ešte zobrazená v tejto snímke, je tam tá garáž, ktorá tam už teda nie je, ale to sú to... Ono je to tak oplotené roky, odkedy tam je. Dobre? Budeme to brať na vedomie? Ja by som to asi myslel, že teraz som si to vedel, zoberme to na vedomie, nie schválujú a to... Medzičasom mu dali hotový biometrický plán, myslím, že nejaký konsenzus sa nájde, či to bude mať o 2 mesiace, o mesiac, takže mením formuláciu toho uznesenia na schváľuje na berie na vedomie. Dobre, takže prešpecifikoval som, schváľuje na berie na vedomie. Dobre, ešte niečo v rámci rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda predniesol návrh na uznesenie číslo 192 po uzavretí rozpravy obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2.2024 berie na vedomie žiadosť od inžiniera Dušana Stehla a inžiniere Miriam Stehelovej rodiny Juhasovej odkúpenie pozemku cca 3 m štvorcové vo vlastníctve obce Dolná Streda, ktorý bude odčlenený z parcely KNC 1178/1 vedeného na liste vlastníctva 591 a to z dôvodu osobitého zreteľa, ktorý spočíva v usporiadaní vlastníckych vzťahov pri prístupe k rodinnému domu, súpisné číslo 849, ktorý obýva so svojou rodinou. Uvedený pozemok nie je možné predať nikomu inému. Kto je za znenie takéto uznesenia? Berie na vedomie. Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Je niekto pekne. Ďakujem. Ďalším bodom, predposledným, alebo teda sú informácie, tiež ich prebehnem tak dosť rýchlo. Poslal som vám materiály, ktoré boli dostupné v tom čase. Vlastne nakladanie s odpadmi sme skončili zdanlivo 816 či 860 kg viacej na skládke, či 820 kg. Tu na to máte vyobrazené 316,28 tony, predtým sme dali 315,46, dali na obyvateľa, sme klesli v priemerke, lebo máme asi o 30-40 obyvateľov za minulý rok viacej, či 65 dokonca, tuším, až nie tak. Počet obyvateľov, to je, nebudem to zaťažované. Ďalšiu informáciu o podaní žiadosti na Trnavský samosprávny kraj do projektov pre obce vo výške sme dali 3100 € žiadosť.
Uvidíme, čo nám schvália, či neschvália. Sú to lavičky a zelen, takisto, jak aj z Mazdu 2 by sme chceli, aby sme tam mohli okolo toho workoutového detského ihriska, takže sme podávali tú žiadosť ešte v termíne, keď to bolo oprávnené. Ďalej, čo tu by som vás chcel informovať, podpísal som zmluvu púbnu o zmluvu o vecnom bremene. Prvýkrát som takú dvojitú zmluvu, ale bolo to prerokované v zastupiteľstvách historicky, takže zaplatia nám za pozemok vo výmere 81 m2 pod tou trafostanicou 4860 €, po 60 € m2 a zriadenie vecného bremena na základe geometrického plánu vo výmere, ukážem vám ten geometrický plán, tam sa dozvieme, koľko to bude. To je táto parcela okolo 1178/27, bude zaťažená vecným bremenom a sem by mala istá váha, teda zostane to nám na liste vlastníctva, ale s právom vstupu na tie pozemky pre západoslovenskú distribučnú. To je 83 m2, 1178, za to nám zaplatia 1660 €, čiže už je zverejnená tá zmluva a poslali sme im, nech teda vložia do katastra. Hovorí, že obidve tie veci boli schválené v zastupiteľstve. Prebiehlo rokovanie ohľadne sociálneho podniku. Zavolal som predsedu finančnej komisie. Ukončili sme pracovný pomer, ukončujeme 29.2. s jedným pracovníkom, pánom Helcmanovským, a nastupuje do sociálneho podniku pána Petra Pašku, ktorého si budeme prenajímať, ale vlastne účelom je ušetriť minimálne 10 000 € tento rok na celkovej cene práce v mzdových prostriedkoch, lebo bude pracovať i naďalej v našej obci, bude pracovať na tých istých činnostiach, ktoré robil, len teda bude pre iného zamestnávateľa. My si plánujeme na základe objednanej služby a vlastne budeme im fakturovať zase veci, ktoré používa, či vozidlo, či palivo, či kosačku a podobné iné veci, aby sme ušetrili peniaze. Očakávaný prínos pre rozpočet obce, je to taká sondáž, je tento rok okolo 10 000 €. Dúfam, že sa to všetko naplní. Ak sa to osvedčí, tak budeme spolupracovať ďalej. Možno uvažovať o vyhotovení a vytvorení vlastného sociálneho podniku. Všetko je ešte otvorené a najskôr sa to treba naučiť robiť. Tu je vlastne to stanovisko SVP, som vám posielal, myslím si, dali nám súhlas, teda, že do chráneného obecného územia môžeme uzaradiť teda pozemky, ale mimo pozemkov na slovenských cukrovaroch. Tu je to teda tá parcela 564/200 a 717, teda nesúhlasia, lebo je potrebné nad predmetnou vodnou stavbou naďalej zabezpečovať výkon odborného technicko-bezpečnostného dohľadu a nie je možné vodnú stavbu zrušiť ani vyradiť z kategórie vodných stavieb. Uvedzený list prekladáme do prílohy nášho stanoviska. Úprimne poviem, ani som sa tam až neprepracovala, dneska som si ho čítal a tu na oni píšu o stanovisko k rušeniu vodnej stavby, to bolo čerstvé, to je z 8. mesiaca 20. negatívne stanovisko, žiadne do tých pozemkov, keď sme chceli ísť do cezhraničnej spolupráce cez Interreg s Maďarskou republikou na zveľadenie vodnej plochy a okolia. Takže tu nás sa píše o tom, že vlastne odkalisko Sered, Dolná Streda. Ja vám to prečítam, lebo je to informácia, ktorú ani ja som nemal, takže sa s tým oboznámite, aby ste vedeli, že prečo by sme chceli, aby to prešlo. Alebo by som nám záujem, aby to prešlo prechodom práva povinnosti na obec Dolná Streda. Je rovinného typu s obvodnými hrádzami na úrovni 124 a 125 m2 nadmorskej výšky. Materiál hrádzi je piesok, hlinitý, ako materiál navýšenia bol uvažovaný popolčiek ukladaný na odkalisko. Ministerstvo lesného a vodného hospodárstva podľa paragrafu 3 vyhlášky číslo 169/75 zbierky zaradilo uvedenú vodnú stavbu do 3. slovom 3. kategórie, zaradenie do kategórie názvu vodohospodárskeho diela odkalisko Niklovej hute Sered, odkalisko teplárenskej trosky, Bratislava 28.4.1992. O bodovom vyhodnotení podrobne pojednáva odborný posudok Kovaľko a vodohospodárska výstava, odborný posudok pre stanovenie kategórie vodného diela pre odkalisko Niklovej hute Sered, Bratislava v roku 10/1988. Celkové bodové hodnotenie bolo 53,5 bodu, pričom bolo uvažované so 4 bodmi v stati 2 škody vyvolané haváriou, zničenie alebo poškodenie obytných budov v bezprostrednej blízkosti hrádzí plus osoby. Kategorizačná obhliadka bola vykonávaná 20.9.1988.
V súčasnosti je vodná stavba 3. kategórie vedená v registri kategorizovaných vodných stavieb pod názvom Odkalisko Sereď, Dolná Streda a podľa našich informácií nie je nad ňou zabezpečený technicko-bezpečnostný dohľad. Z hľadiska etapy existencií sa nachádza v etape trvalej existencie vodnej stavby. Preto som vám povedal, že dneska som si to dobre prečítal tú prílohu a padla mi sánka, že to je tak dôležitý proces, aby sme to vyradili, že sa budeme ešte za hlavou vydať. Ale ako nikdy není všetkým ten koniec, takže to len tak pre vašu informáciu. Čo tam zostalo vodnou stavbou? Voda tam není? Vypustí nejaká ešte? Oni tam zdôvodňujú v tej prvej časti, máte to v materiále, prečítaj si to, že v podstate nie je to atakované vodou storočnou, lebo to odnáša tá pravostranná ochranná hrádza rieky Váh a vodného diela Králova. To sú tiež dve stavby, každá má iný názov a vlastne nie je atakovaná vodou. A ja si myslím, že sa to bude dať zrušiť, lebo vychádzajú tu na zostavu z roku 88, odtedy sme sa presvedčili, že nie je to ohrozené majetku, lebo sa tam nemá čo robiť, nemá tam čo ohroziť osoby, ako je to statický stadión, len to zase niekto musí posúdiť, niekto musí k tomu posúdok spracovať, čiže tá cesta bude nie týždeň, nie 2 mesiace, nie rok, ako myslím. V akom roku sa začalo zavážať do 60. Ja to nech sa spustila do prevádzky. Nie, kedy sa zrušilo, že už tam prebola voda, ale sa to začalo zasýpať hlinou. To už neboli my tu na... 2000. Nie, ja si pamätám, že už ja som bol v 2008 roku, prebiehalo odborom starostlivosti o životné prostredie, pani doktorka Barteková bola šéfka OSŽP, obvodného úradu vtedy ešte, OSŽP, a slovenské cukrovary požiadali o rekultiváciu, lebo zasa vrátim historicky, to sú informácie, ktoré si niektorí vybavíte. Chodil som na Slovenskú inšpekciu životného prostredia, ktorá vtedy sídlila v Bratislave. Jak noty na bol som tam asi 3-4 krát, úprimne poviem, že ešte som vtedy nevedel ani, kde je sever ako nový starosta, ale Slovenská inšpekcia životného prostredia obmedzila prevádzku hodín teplárne. Keď obmedzila prevádzku hodín teplárne, dostali na prežitie 17 000 hodín, tie čísla si tak pamätám, není to presné, pretože to parafrazujem. A to im naplánovali na 8 alebo 10 rokov, aby oni prešli z palivovej základne hnedého uhlia, lebo boli najväčším znečisťovateľom ovzdušia v našom okrese a dávali cez ten komín do ovzdušia 255 000 kg síry. A preto ich vlastne obmedzili, aby teda sa zase štandardy Európskej únie priblížili a teda zakázali im tú činnosť po 17 000 hodín prevádzky. Oni vlastne museli obmedzovať, preto zháňali menej sírnaté uhlie a podobné palivo, ale medzičasom chystali projekt plynovej teplárne, ktorá teda už je v prevádzke, je skolaudovaná, Mičovský poklepával základný kameň, bol som pri tom, takže ale historicky oni im obmedzili tú činnosť a oni vlastne vtedy dostali povinnosť prejsť tej palivovej základne hnedého uhlia, už nemohli dopravovať vzdušnou cestou, ale vodnou cestou cez ten truskovod a ešte vtedy tá Slovenská inšpekcia im prikázala zlikvidovať ten truskovod. Tak sme sa dostali napríklad k tej ulici, čo je oproti Borobetonke, lebo slovenské cukrovary to nikomu nechceli predať a ja som vtedy s nimi rokoval a toto zastupiteľstvo vaši predchodcovia schválili po 20 korún meter štvorcový sme kúpovali, preto si to pamätám, lebo sme 100 800 korún, ne, 102 000 alebo koľko sme dali za to, ale vedeli sme, že v územnom pláne je tam komunikácia, tak sme preto kúpili to vlastne vysporiadali sme aj tú vstupnú komunikáciu na ulicu Podhrádzovú proti družstvu a vlastne oni z toho integrovaného povolenia na prevádzku tej kotovnej mali povinnosť likvidovať ten Struskov, čiže nie na nejaký Ľuboš Šúrik donútilo na to orgány určené, takže preto sa to všetko, len to trvalo a vlastne v rámci toho oni potom požiadali o rekultiváciu a chceli využiť svoju zemi na rekultiváciu a tá rekultivácia trvala 10 rokov. A teraz taký úsmevný príbeh k tomu, keď prebiehalo konanie, kde som bol účastník konania a zástupca obce, tak sme sa postavili tam niekde na konci odpaliska, kde ma machali svoje pozemky a mal som Feliciu, vystúpil som v poltopánkach a bol som v obleku a hneď som si zasvienil celé topánky od toho popolčeka. A hovorím tej pani doktorky Bartekovej, mohla by to verifikovať, ak si to bude pamätať, hovorím, pani doktorka, len im to povolte, to je mesačná krajina a bola tam trstina a z tej trstiny vybehla srnka. Takže z mesačnej krajiny aj srnky tam žili, ale podstatné je to, že sme niekde inde, je to rekultivované a má to budúcu hodnotu pre toto obyvateľstvo. Dúfam, že sa nám podarí tam vysadiť aj sa nejaké... Ja som aj na tom konaní včera vysvetľoval, že ja neviem, ani nikto z nás nevie, či tie stromy tam prežijú, koľko ich prežije, ale keď nič neurobíme, tak same tam... Ale niektoré náletové tam vlastne žijú, lebo keď sa zamyslíte, že sú tam stromy,
ktoré tam zafúkal vietor a nikto ich tam nesadil a žijú. Takže ja verím, že keby nám 80% zostalo z tých stromov polievaných, toľko stánkov, 500. Len pre vašu informáciu, 610 stromov, máme ich 678 vysadených a polievame 610 stromov. Čiže nielen na tom odkalisku, ale ako, tam je niekoľko etáp a niekoľko iných prvkov výsadby zelených využitých aj vďaka našim záhradkárom, aj vďaka Lukášovi Šlapákovi, aj vďaka slovenským cukrovarom, aj vďaka zeleným obciam, 2 projekty. Ako naozaj, ako, ja verím tomu, že zachránime tie stromy. Preto teraz chlapi robili možno 5 dní pracovných, robili misky okolo toho, keď sa tam pôjdete prejsť, uvidíte, všetku tú štiepku dávali, aby to udržalo vokos, takže chystá sa to na to, že možno minimálne jeden chlap nabije na polievaní, aby sa tie stromy. Mali sme aj niečo sabotéra? Mali sme jedného sabotéra, niekto nám zmačetoval a našťastie len jeden strom dosekol, ale nehali sme to, že možno vytlačí zo spodu a teda bude žiť. Vyschol nám asi 7 stromov, lebo 4 nám v rámci toho reklamačného konania dodali, takže uvidíme. Snažíme sa to dosádzať, teda veľmi úzko kooperujeme aj so Slavkou Lošonskou, aj so záhradkármi a teda tak v podstate ona zastupuje, ona je tá, musí požívať ten prostredie. Ja myslím, že po nás dostane tu niečo pozitívne, čo sa týka tej zelenej. A toto je vlastne jedna z vecí, že by sme mohli sa dostať za obojstranne výhodných podmienok. Myslím, že slovenské cukrovary sa nám potešia, keby sa toho zbavili a my by sme zase tých 6,1 hektára, my tam máme znalecký posudok a žiadosť je tam 2 roky na odkúpenie, ale nechcem na to brať, ani ma nepustila na rokovanie, ani ma nezavolala. Ja som to bral osobne a dneska si uvedomím, že nemala o čom jednať, lebo nebolo o čom. Predať to asi nemôže. Dobre, asi takto, aby ste vedeli tú problematiku. Ale pozrite si to, lebo to sú zaujímavé veci o histórii. Keď môžem ešte v 90. roku tam bola voda, v 89. sme tu my ako poslanci Zaničku Polakovičovu začali riešiť prostredníctvom poslancov Národnej rady, Komisie pre životné prostredie. Zanúkali sme do toho aj pána bývalého prezidenta Havla v vtedajšej dobe a v 92. sa to začalo postupne riešiť a zasýpať. Mám od toho aj dokumentáciu. Červenka? Dobre. Ešte bol galante pán Ištok, ktorý nám vtedy velice poslal ešte taký 4-stranový list, že sme populisti a že si chceme získať politické body, lebo že to sa nám nikdy v živote nepodarí, aby to bolo zasypané. No. Vidíte, aký za 10 rokov to bolo celé. Potvrdzuje sa, že nikdy nehovor nikdy. Bola tam 4-metrová hĺbka, asi bol tam ten sedimentovo popolčeka a potom na to išla rôzna stavebný odpad, všelijaký, čo nešlo. Aby sa to zasypalo. Ale sme sa rozvečili v tomto bode informácie, ale myslím, že to je plodné a teda rozdať si vedomosti o tom. 6. bodom informácie je ponuka, alebo teda indikatívna ponuka na úver z VUB. Mrzí ma, že som to neposlal finančnej komisii, ale nič nevieme schváľovať, len to zoberme na vedomie. Ona sa tak končí. Ja som žiadal vtedy na kúpu pozemkov, aby sme mali nejakú rezervu, lebo nevedel som, ako sa bude a neviem ani, ako sa bude vyvíjať rozpočet presne. Takže len indikatívna ponuka je tam v tom čase, do zajtra je platná. 3,69 je fixná úroková sadzba, 12-mesačný Euribor plus 0,99 sú úroky. Zatiaľ nejdeme žiaden úver brať, takže ale pokiaľ by sme išli teda kupovať tie pozemky pod tým, ktoré by mohli byť oprávneným výdavkom, tak si myslím, že by sme mohli ísť do úverových zdrojov, ktoré by sme mohli potom buď vrátiť, alebo teda reinvestovať finančné prostriedky, ktoré by sa nám vrátili. Snáď toľko, že momentálne máme ešte do mája 2025, platíme úver 120 000, ktorý splácame za materskú škôlku a tuším 36 000 máme úver na kúpu tých pozemkov od slovenského, či západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Čiže nejakých 60 000 máme úverové zdroje, ktoré ešte musíme vrátiť. Pre informáciu len podali sme v ďalšej informácii, podali sme projektový zámer integrovanej územnej investície. To sú také názvy, že sa mi hlava z toho točí, ale nevadí. Dneska mi prišla pozvánka na rokovanie komory obcí Rady partnerstva, takže 13. alebo 14. by sme mali mať zasadnutie, ale to chcem vám dať do pozornosti, že obec Dolná Streda je tu zaradená na výstavbu novej cyklotrasy na environmentálne záťaži z opatrenia programu Slovensko 2.8.2, takže vo výške 310 000 eur. 310 000, myslím, že tam máme alokovaných. Tu je to, toto je ono. Takže asi to k tomu v rámci informácií.
lebo keď tento IUI, projektový zámer IUI prejde, tak to pôjde na míry, tam to ešte posúdia a potom nám dajú spätnú väzbu, že to môžeme budovať alebo nie. Pripravené projekty a ich fázy, poslal som vám to do materiálu, aby ste vedeli, že čo sa robí, čo sa deje. Tu nás je ešte nepresné to číslo, lebo dneska sme dostali informáciu, ktoré ste schvalovali, je to 53 000 a zase to zamrzá, budú unavedia ten počítač. Ďalším je miera vyvedenia odpadov, to je také zaujímavé, že myslím si, že naučili sme sa nakladať s odpadmi, máme 73,50 mieru vyseparovania, budeme platiť za poplatok environmentálneho fondu. Poplatok obcí sa to volá 11 € za 1 tonu, tí, ktorí majú menšie percento, tak sa im zdvíha tento poplatok. Toto je najnižší, ktorý je možný v zmysle súčasnej platnej legislatívy. Asi takto. A evidencia, taká je tu informácia posledná, trápime sa s Milošom na tretí pokus, ale Miloš sa trápi. Evidencia, žiadosť o registráciu schválenia chovu živočíchov, akvakultúry, takže riešime to, že na Dolnostreckej, na týchto GPS úradniciach chceme nieko chovať, ale teda na ostatných vodách chceme doviesť ryby a musíme byť v systéme Traces zaregistrovaní, takže prebieha konanie, ani človek nevie, koľko administratívy je ohľadne všetkého, takže už chápem, že podnikať u nás je čistá tragédia. Toto je jedna z vecí. Dobre? Ešte môžem vám doplniť informáciu v súvislosti s tým Dolnostreckým. Sa môžete stretnúť, máme tzv. Obecnú stráž po dohode so starostom obce, sme obliekli túto rybárskú stráž, teda rybárska to nemôže byť zo zákona, lebo to určuje presný úrad. Tak sme ju nazvali Obecná stráž, obliekli sme ju z finančných prostriedkov občianskeho združenia Dolnostredan, takže obec to nič nestálo. Ale prečo vám to hovorím? Že teda budú mať napísané Obecná stráž, na chrbte teda majú už, vlastne chodia kontrolovať tú prírodu, lebo my sa o to staráme, smeti odtiaľ zadostranujeme, čistíme to postupne. Tak aby ste vedeli, aby ste sa nedivili potom, keby ste ich náhodou stretli, že čo to má znamenať. Tak to je kvôli tomu. Teda aj, ono to aj lepšie pôsobí, keď niekoho dojdu kontrolovať, keď má nejaký mundur, teda nejakú uniformu ten človek. Takže len aby ste vedeli, lebo už to začali používať, už sú v obehu tie oblečenia. Ako nám ukážeme? A kto to je všetko, kto sú to? Tam je 12 ľudí, ktorí máme zoznam, ktorí majú... V rámci organizačného poriadku Skaly je aj to, že si to budeme strážiť. A je tam poverenie, ktoré som ja podpísal, nemajú žiadnu kompetenciu niekoho kontrolovať alebo obmedzovať, vždy majú zavolať políciu, 158 tí, ktorí sú na to oprávnení. Ako v podstate len informácia pre vás teda, že keď sa tam napustia ryby, tak sa to stráži. Ani by ste nevedeli, ako to tých ľudí baví, tak si píšu v tej skupine, ja som tam pridaný do tej skupiny, takže ja netvrdím, že každú noc sú tam, ale chodia v noci na námatkové kontroly. Vždy sú to dvaja ľudia, aby sa teda nič nestalo a podobne. Hľadáme ešte to, že ako to ošetriť nejakým spôsobom z legislatívneho hľadiska. Je to len dobrovoľná činnosť, bezodplatná činnosť, nič sa neplatí. Proste ľudia, ktorí majú vzťah k tej prírode, majú vzťah k rybám a chránia majetok obce, lebo to tá skala naša je naša obecná. Asi takto. Pohybujú sa len v lokalite Skaly, alebo aj... Inde nemajú žiadne? Nie, ani sme neuvažovali tým, ako neviem, prečo oni by nemali strážiť. Na to tu máme zložky silové, tak nech sa novým strážiť. To stráženie tej vodnej plochy, aby tam bordelné vozili a aj tie rybie posádky, aby to niekto nechodil kradnúť. Tak oni sú tam na to, oni majú služby, sa dohodnú, je tam určitá skupina ľudí, ktorí sú dohodnutí a majú služby v týždennom rozpise, kde sa striedajú a proste námatkovo chodia kontrolovať, teda aby to ochránili. Lebo vieme, čo tam bolo, keď nám to tedy odobrali, zase tam kopec bordelu sa navláčilo a podobné veci, zase tam bolo kopec bordelu, my sme to teraz, už sme mali 3 brigády, sme to vyčistili, stále na tom robíme, lebo to sa vyčistiť tak ľahko nedá, aj tá časť, čo sme chceli tú dotáciu na to, tam je toho strašne veľa. A je to teda aj v súvislosti s tými rybami a aj z tie altánky sú tam všetko, aby to trošku bolo pod kontrolou, čo... Dobre, v rámci informácií ja som skončil, takže dovolím si, pokiaľ nie sú otázky zo strany poslaneckého zboru, uzavrieť
rozprávu k tomuto a predložiť návrh na uznesenie číslo 193. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní 28.2.2024 berie na vedomie informácie pod bodom 8.1 a 8.10, tak ako odzneli. Kto je za znenie takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, poslanci. Či máte nejaké otázky na činnosť starostu obce? Nech sa páči. Jednu vec, križovatka Galantská a tá krížna, alebo ako sa volá, Seidlový, ako Beatle. Áno, Beatle je tam veľký. Ako? Beatle veľký. Ten Beatle, to je jedna vec. A druhá vec je, že chodím tady, tak preto o tom a viac ľudí už mi to hovorilo. Proste tam parkovanie na strane od Galanty za križovatkou. Proste, vieš čo myslím, je ulička, hlavná cesta a teraz proste zastaví auto hneď za tou križovatkou pri tej lampe a absolútne znemožní výhľad od celý prichádzajúcich aut. Aj opačne. To je isté. Hej, ale proste tam. Či by nebolo možné požiadať tam nakresliť, ja neviem, žlté pásy už tuším nebudú zase, proste tam zákaz parkovania. Alebo áno, že ak sa to predlžuje. Tam je jednoduché riešenie, zdvihnúť 158, 5 razy tam budú policajti, porozdávajú pokuty a ľudia sa... Ale či by sme to nevedeli teda na obci nejak riešiť nejakou značkou zákaz státia, alebo žltou čiarou v tej lokalite tej križovatky, lebo naozaj... Mne býva sestra. Je tam obchod. Chuloby neumysl. Z Križnej uličky smerom oproti náš damu obchod a poslední, keď idú ti auta, tak hneď na tej križovatke napravo stoja. Absolutne nemožný výhľad, stojace auta. Ja len to poviem, že tam ani netreba dávať značku, lebo tam, keď hovoríme, ideš von z Krížnej, ideš doľava na Galantu a napravo ti stojí auto. Tam je prechod, tam nemá čo robiť auto. Prechod je 5 metrov pred prechodom, 5 metrov za prechodom nemôže stať, čiže tam nemôže stať, je tam plná čiara. Tam sú všetky pravidlá cestnej premávky sú porušené a napriek tomu tam oni nestávajú na kraji, ale keď tam stojí dodávka, aj ďalej môže stať aj 5 metrov. Ja viem, však žijeme tu v tej dedine, ja to vidím ako aj na opačnej strane. A to už nevidíš vôbec, ale to dávam ako interpeláciu, či vieme s tým niečo robiť. Ale však to treba zihnúť telefón za vás. Ja, že to tam zákazov, lebo niektorí to možno robia neumyselne. No však práve preto, že on tam žiadna značka není, je pravda, áno, je tam prechod kúsok ďalej, on to tam dá a ide do obchodu nakupovať, alebo ide cigánsku kúpiť. Už len to je dôvod dvihnúť telefón a zavolať 158, nech tam pošlú hľadku, keď tam 5 razy dojdu, nebo sa naučia sa. Ako iné riešenie neexistuje, môže dať debilovi, môže dať značku, on sa tam aj tak postaví. Ako dokiaľ to ten policajt nebude riešiť, to starosta nemá kompetenciu riešiť. Nechcem, aby to starosta riešil. Ja sa pýtam, ako interpelujem to, či to vieme riešiť proste požiadavkou na políciu, alebo teda na riešenie toho, že je to bude to cesta 2/507, to je Trnavský samosprávny kraj. No. A oni to riešiť nebudú. Rieši sa to tak, že tu musí buď starosta, alebo niekto požiadať a vypracovať projekt dopravného značenia, ktorý musí byť odsúhlasený, potom to tam na vlastné náklady musí... Dobre, čiže necháme to tak a budeme čakať, až tam bude avárka a fotík a policajtov. Ja chcem len toto poukázať. Ja vysvetlím tie kompetencie, Maroš vie, o čom hovorí, ja viem tiež, čo hovorí. Ja musím dať robiť projekt dopravného značenia, ale na čo ho tam bude dávať robiť, keď ten debil to nebude rešpektovať, lebo je tam prechod prechodcov, ktorý som tam robil, čiže on vie, že tam nemá stať. A dokiaľ tam nebudú pokutovať to policajti, môžeme tam dať značku, ale nič tým nevyriešime, ten hlupák sa tam aj tak postaví. No, jedine fotka a poslať, no, tak jak sme to robili v Seredi, že keď stál na zákaze, tak sa to nafotilo, poslalo sa to policajtom, mestským a mestský prišli. Ale tuto ako štátny, no kde tam, ja tam budem stáť v križovatke a čakám, že dojdu policajti. No, vieš, to nie je riešenie. Ja ti chcem poukázať na to, že keď tam dáš tú značku, tak tam bude stáť a budeš pozerať, lebo ten debil tam bude stáť. Myslím si, že tá značka ho skôr. Ale dobre. Pokiaľ je už hodný toho zavolať 158 a nech dostane tú pokutu. Ako niekedy mi je ľúto človeka, ktorý si to neuvedomí a postaví si to.
tam bude x starodobého. Pán Štefan hovorí, keď to dá do prevádzky teraz vôbec a bude tam reštaurácie, to ešte budú problémy. Môj nehovorí o tom, nikdy nešiel cestu križovatku krížom, lebo po tej ulici vždycky išiel predčenk a to odtiaľ odbočoval nekoná. Lebo my to máme, Vítko, my to máme na dennej báze niekoľkokrát, keď idem z domu a podobne, ako u nás je oproti tomu pneuservisu. Som x-krát telefonoval Dušanovi, lebo ja tiež nemám kontakty teraz s policajtom, ale oni už na to, že už som videl aj mladého Borisa. Má tam odparkované auto nejakého klienta a on sadne si do neho a zatiahne si, ale ja keď idem von, tak tam nevidím. To je to, čo Marek on to atakuje dlhú dobu, že to tam bude stále. No, ale dal tam aspoň tých gumí zase, áno, prepáč, že som ma zastupíte, zašpínené gumy tam dal. A vtedy to pochopí, ale aj tak ešte dokážu strčiť jedno auto tam. To je nekonečný, neverending story. Hej, len dáme túto tabulky, ako, neviem, ako išlo s modlením, akože pomaly, hej, bitte langsam. A tak toto je fakt vec. Neviem, ja hovorím, že to tam je, tak dajme tam niečo, čo sa tam nedá dať. Dobre, pán starosta, súhlasím, že je tam zákaz, že v objedni, keby to niekto urobí, aj nemývli okolo, odtiahli ho. Len napríklad viem, že aj pri progrese pred križovatkou, keď idete od stanice ku svetelnej križovatke, tiež na tej odbočke ľudia stávali a keď sa tam nakreslila tá klukatica, ktorá tam nemusí byť, lebo je to v križovatke a každý by to mal vedieť, zlepšilo sa to a ľudia tam nestoja. Nájde sa idiot vždycky, ktorý tam zastaví, ale možno tak, jak pán Brajka hovorí, že keby sa tam dala aj hen tam ten prechod klukatica, tak možno traja zo 4 by tam nezastavili. Myslím, že by citáciu tam bude naša komunikácia. Rozumiem. Hej, to nemôžeš, to je... Tam je samozprávny kraj. To je cesta druhý triedy. Jasne. Čiže je presne o tom, čo sme schvaľovali a zakryvali sme doma aj miestnej komunikácie. Kompetenciu na 507 nemáme. Jasne, chápem. Čiže jediné, keď chceme, tak napíšeme... Napíšeme, ja hovorím, môžem to urobiť, ale nevyriešime ten problém. Budova tam napíšeš a budú ti povedať, že si to svoj projekt, zaplací, posad si a potom maximálne, že im to odozdáš do správy. Ale však všetko si musí administrovať a zaplatiť. Maroš, všetky dopravné značky, ktoré sú na 2507, som ja žiadal Ivana Remiša, aby ich určil, musel som tomu robiť projekt, musel som ich kúpiť, aby ich osadili. Maroša a Remiša. Veď postup poznáme, vieme, že ten problém tam je, tak teraz je o tom, či ho chceme riešiť, alebo nechceme. Či povieme, že to je veľa roboty, tak to nebudeme riešiť a volajte tamto. Alebo dobre, vieme tento postup, urobíme ho a uvidíme, čo ďalej. To je všetko. A urobíme to už naraz, keby sa to robilo naraz aj tam pri Eliášovi, aj hentam a ešte neviem, či ešte nejaká ďalšia Treba povedať a naraz... Je napríklad ďalšia vec pripravená, dobre, bude sa to venovať teda. Fajn, dobre. Dobre, lebo dá sa môžu urobiť aj osvetlenie nad prechodom, lebo už ani prechod nemôžete urobiť bez toho, aby ste mali osvetlenie. Takže tam pri tomto, ja už keď bola rozkopaná dedina, tak zase chlapi, lebo šetríme peniaze, kde sa dá, tak chlapi zabetonovali, vybetonovali, posadili stĺp, nachystali, už tam verejné osvetlenie na prechody nachystané. Takže už keď budem žiadať na prechod, tak budem žiadať aj hento, nech teda vyriešia, ale musím zavolať profesistu, musím zavolať inžiniera Zemana, ktorý musí spracovať ten projekt, ja ho musím odkonzultovať s oným, ale tak či tak som mal v úmysle hen tam robiť ten nový, takže keď tam dám jedno riešenie, tak dáme 3 riešenia a to uvidíme, či to bude. A teda ten výmol tam to? Ten výmol budeme robiť všetky. Lebo robili v nedelu na tejto hlavnej, to tiež akože človek žasne, nedelu pred 10, vychádzaš zase pri krčme a tam je jednu poklop. A on normálne, akože na poslednú chvíľu zbadáš, postavil auto krížom cez cestu, bez toho, že by predtým sa niekto postavil, dali tabulu, a zrazu búma človek zbadá, že vletí, alebo ideš normálne, auta a tam robili na hlavnej ceste. Na 507. Kanalizačný púd a tam asfaltovali. To robili. To je strašné. To robili preto, že menšia premávka. No, však to je ako ja. Označenie je niečo iné. Ja hovorím, že prečo to robili v nedelu. To je to označili to už. Dobre, myslím, že toto bola prvá interpelácia taká, má byť načinnosť obecného úradu. Dobre, akceptujem, budem riešiť jednu vec, vyrieším priváciu. Vyriešime aj, skúsim vyriešiť aj tú našu ulicu. Áno. Na to trápi, každého to jedného trápi, kto šafuje. Dobre, ešte niečo v rámci interpelácií?
Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som uzavrel tento bod aj rozprávu k nemu a predložil návrh na uznesenie číslo 194. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 berie na vedomie interpeláciu poslanca, tak ako odznela, bola zaznamená na audio a video záznam do zápisnice. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem pekne, zdržal sa niekto proti. Ďakujem. Diskusia. Mohol by som na tú diskusiu? Jasné. Volali mi teraz opäť z vodárenskej. Dvakrát som zrušil hovorné voláctiež. No tak to je, opravili to, zasypali to, spravili a opäť to rachlo. Takže zase ide ten istý proces, vodu budete mať pustenú, budeme mať, hej, do rána a ráno zase začnú výkupové práce, odstávka. Čiže ani školy nepôjdu, už to isté, čo bolo vlastne dnes, tak sa zopakuje aj zajtra. My v Dolnej Strede školy ideme medzi kultúrákom a škola je poradný, tam Idel a kultúra. Presne ako tých odraditeľky, čo je vchod do gymnázia, tak presne. A čo to zakopal, prečo to vyskúšali? Však to robím. Vyskúšali, oni to pustili a išlo to. Takže keď postupne zahrávali, tak im to znovu začalo. Je to asi nereálne na riziko. Dobre, keby deti chodili do našej školy a školka je škola na vidu. Dobre, na odlačenie. Ešte niečo v rámci diskuzie? Dobre, pokiaľ nie, Ľubka, poprosím ťa ešte v rámci diskuzie, ja teda vyhlášil, nebude zároveň. Dobre? Lebo volal mi sa vedúci, čo to aj škôlka, Cisterna donesol? Donesol cisternu. Cisterna to si zostáva. Keď tam možno nejakú deti už strašiť do roka. Tak cisterna deje. V materskej škôlke je pitná voda. Teraz mám ísť hlasovať? Dá. Teraz mám ísť hlasovať? Nie, zajtra ráno. Prídeš na 7:30 iba hneď vyhlásiť, že do 8:00, že ešte než si napustia do kyblíku. Dobre, ešte niečo v rámci diskusie? Pokiaľ nie, dovolte mi uzavrieť tento bod a predložiť návrh na uznesenie číslo 195 obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.2.2024 berie na vedomie diskusný príspevok občana pána poslanca inžiniera Jana Šiša. Tak ako odznel, bol zaznamenaný na audio a video záznamy do zápisnici. Bez zaznenia takéto uznesenia. Ďakujem pekne. Posledný bod je záver, bod 11. Ďakujem vám všetkým pekne za trpezlivosť a držme si na palce. Dobre. Dovidenia.